budeme čarovať s krátkou šatkou, so štvorkou. Ukážem vám, ako do nej dáme dve detičky. Jedno trojročné a jedno poloročné. Urobíme si... Áno, ty si trojročná. Urobíme si na chrbátik úves RRRR a dopredu Rebelzo. Štandardne si RRR-ko odmeriame na jednu dĺžku ruky a podľa toho to dáme na dieťatko. Dneska to budeme robiť inak. Potrebujeme totižto na druhú stranu čo najdlhší pás šatky, čiže odmeriame si to približne tak, aby sme vedeli na tomto jednom ramene. Áno, aby sme vedeli na tomto jednom ramene urobiť úzol. Čiže približne takto. Na ramene si narmadnem tú odmeranú časť a ideme do toho väčšie dieťatko. Máme do šatky. Ruky hore. Väčšie dieťatku na chrbát dávame tak, že už dáme šatku pod ramena, pod pašky, chytíme dieťatko a jasne hore. Dáme, ty pôjdeš, Miriamko, hneď. RR-ko mám hotové a teraz na dieťatko si buď pripravíme kapsu, alebo si ho nezaberiem, ja si pripravím. Keď máme krásnu obostrannú šatku, jednu stranu môžeme mať na chrbte a druhú stranu si ukážeme pekne na brúšku. Čiže teraz si preložím šatku. Keď nám zostane došatkovina, tak môžeme tu robiť ešte druhú vrstvu a sem previazať. Takto. Sme to zaviazali a keď nám zostane menej ako napríklad mne, pretože zaujímam trošku väčšie dieťatko, tak riadne stiahneme. Tak. Robíme si taký falošný chest belt. Tu napríklad na tomto rameni.
vybavené. Štvorka šatka, 2 deti na sebe, môžeme sa aj doučiť.